Volám sa Mária Tremková, som riaditeľkou základnej školy s materskou školou Dolné Orešany. Je to malá obecná škola s počtom žiakov 126. V tomto školskom roku sme plnoorganizovaná škola s ročníkmi 1 až 9. Môj vzťah k informačným technológiám a k digitálnym technológiám je pozitívny. Ja osobne v mojej práci vnímam ako nápomocné, vnímam to ako súčasť života, vnímam to aj ako potrebu vzdelávať v tejto oblasti žiakov. Informačné technológie využívam vo svojej práci v podstate od začiatku nástupu do funkcie riaditeľky školy. Bolo to pred 11 rokmi. K niektorým formám využitia sme boli nepriamo privedení tým, že sme museli niektoré druhy výkazov začať zasielať elektronicky. Vnímala som to už od začiatku ako dobrú vec, nakoľko to veľmi urýchlilo a sprehľadnilo viaceré procesy. Od začiatku môjho pôsobenia v tejto škole sa snažím presadzovať používanie digitálnych technológií nielen na informatike, ale aj na ostatných predmetoch v rámci vyučovania. Ja si myslím, že využívanie technológií vnímajú aj žiaci veľmi pozitívne. Je to niečo, čo je im prirodzené, čo je prirodzené tejto generácii. Využívanie mobilov, počítačov, tabletov a ďalších zariadení je už na bežnom dennom poriadku aj v rodinách. Je to niečo, čo budú potrebovať aj do budúcnosti. Vnímajú to teda žiaci aj rodičia pozitívne, že využívame to aj v rámci školy alebo v rámci vyučovania v škole. Začleňovať digitálne technológie do vyučovania je potrebné hlavne z dôvodu, že žiaci po ukončení základného vzdelávania sa s nimi budú stretávať aj naďalej. Budú v podstate nútení s nimi pracovať, budú sa s nimi stretávať na strednej škole, v zamestnaniach, takže je to zručnosť, ktorú budú potrebovať po celý život a preto to vnímame ako potrebné, aby sme tomu venovali značnú pozornosť už v základnej škole. Ako bude výuka digitálnych technológií vyzerať v škole v budúcnosti, ťažko povedať z môjho pohľadu. Tie možnosti sa menia v podstate v krátkom období, veľmi rýchlo, vznikajú nové možnosti, máme tu umelú inteligenciu. Ťažko povedať, s čím sa stretneme v najbližšom období, ale vnímam to tak, že je to tak integrálna súčasť života, že sa tomu asi už nevyhneme a z môjho pohľadu bude dôležité už len nastaviť nejaký spôsob rozumného užívania a naučiť hlavne deti rozumne digitálne technológie využívať. Naša škola je kompletne digitálna už niekoľko rokov. Naozaj vedieme všetku elektronickú dokumentáciu namiesto papierovej. Využívame tie technológie na všetkých predmetoch. Vnímam to ako cestu, ktorou treba ísť, pretože táto doba si to vyžaduje a je to zručnosť, ktorá je naozaj potrebná pre súčasný život, tak ako ho máme, a pre budúcnosť našich žiakov.